Dobrý deň, ja vás zdravím. Vítajte pri druhej epizóde nášho realitného podcastu zo Žiliny. Dnes tu máme vzácneho hostia, ktorým je dlhoročná finančníčka, hypotekárna špecialistka, ktorá vedie svoj vlastný tím sprostredkovateľov v Žiline. Je to Monika Poletová, takže ja by som jej týmto dal slovo, nech sa vám trošku predstaví. Vítam ju u nás v podcaste a budeme sa baviť na témy súvisiace s financovaním, s hypotékami a všetko, čo sa to vlastne točí okolo bývania a týka sa trošku aj financií. Takže Monika, vítaj. Tak ja ďakujem Janči za pozvanie. Čo sa týka teda mňa, ako si ma už teda predstavil, tak robím vlastne v oblasti financií a už to v podstate bude 17. rok. Pekne. Takže už takú dlhšiu dobu a vedím aj teda tím, takže nie je to iba práca s klientom, ale je to aj ten samotný tím a ich klienti. Takže tých skúseností je dosť a tým, že v tom týme mám aj kopu kolegov, ktorí vlastne prišli k nám z bank a tiež sú to bývalí hypotekárni špecialisti, takže tie hypotéky okolo nás tak stále nejak chodia a sú súčasťou, takže asi takto. Koľko vás je v týme? 10. 10, tak to je pekné číslo. A hlavné to zameranie, čo sa týka regiónu? Žilina a Martin. A pomer? Koľko Žilina, koľko Martin? Tak 4 a 6. Čiže 6 ľudí Martin a 4 Žilina. Koľko asi zhruba mesačne sprostredkujete hypoték? To je to rôzne, pretože bolo obdobie, kedy proste ten rok 2021 bolo 61% produkcie boli hypotéky. Hej? A teraz samozrejme tá karta sa trošku obrátila, takže tých hypoték je menej, ale vďaka spolupráci s rôznymi realitnými kanceláriami tých hypoték je fajn. Ale nemám úplne, že za každý mesiac presnú štatistiku, takže niekedy je to 15, niekedy 20, niekedy 6, hej, že závisí naozaj od tej situácie a od tej situácie, kedy sa vlastne ten človek tomu venuje. Videl som vlastne, že kolegovia získali jeden vlastne z tvojich obchodníkov, s ktorým vlastne my spolupracujeme, takže tam mal nejaké ocenenie, že v podstate bol za vašu spoločnosť nejaký najlepší obchodník roka, takže myslím si, že aj to, čo si spomenula, že 15-20 hypoték zrealizovať mesačne, tak to sú celkom slušné čísla, takže tie skúsenosti si myslím, že asi budú určite dobré a bude ich veľa. A my by sme sa dneska mali hlavne teda pobaviť o tom, že čo by mohlo trošku aj poslucháčom nášho podcastu pomôcť aj pri nejakom rozhodovaní, aby sa vedeli trošku zorientovať. Takže ja som si nachystal na teba viaceré okruhy tém. Ja si myslím, že ak sa do toho tak trošku vnoríme, tak ani nestihneme úplne všetko dneska prebrať. Takže dúfam, že potom sa stretneme aj pri ďalších častiach. Ale začal by som teda prvou témou. Mňa by zaujímalo, že prečo by mal človek osloviť teda sprostredkovateľa? Prečo nie ísť priamo do banky? Že prečo by som ja ako klient, ktorý si chce kupovať nehnuteľnosť, mali si napríklad za vami? Hej? No, ja tvrdím jednu vec, že jednoznačne, pokiaľ samozrejme ten maklér nie je úplne nováčik, tak má určite rozhľad. Hej? Čo to znamená, že v podstate, keď to zoberieme aj sama na seba, tak v podstate už pri tom prvom stretnutí s tým klientom, keď teda zistím tú situáciu, tú jeho požiadavku, tak už častokrát tam viem, akou cestou sa vlastne budeme uberať, hej, čo sa týka bank a tak ďalej. To znamená, že v konečnom dôsledku tomu klientovi dokážeme ušetriť nielen ten čas, ktorý dneska naozaj tí ľudia potrebujú, sú stále v práci a nemajú až taký priestor proste si obehať 5-6 bank, a druhá vec je v konečnom dôsledku aj peniaze, hej, pretože ak teda vôjde do tej nesprávnej banky, tak to môže zabolieť aj čo sa týka peňazí. Hej? Takže toto je jeden z tých dôvodov. A druhý je, čo to mám teda tak navnímané, aby to teda ale nevyznelo nejako, že voči kolegom z bank nejak nevhodne, tak to určite nie, pretože samozrejme kopu kolegyň a kolegov, ktorí pracujú v banke, tak sú naozaj špičkoví odborníci a veľmi si ich vážim, ale každopádne oni ten prehľad nemajú. Hej? A nedokážu tomu klientovi povedať, že teda dobre, nie v tej našej banke A, to ide v poriadku, ale chod do tej banky B
a tam to teda poriešia. Jednak nemajú, alebo keby aj mali, tak to nemôžu povedať, pretože samozrejme ich zamestnáva tá banka a nemôžu ich poslať do banky B. Hej. Takže to je taká menšia nevýhoda a do určitej miery aj dosť podstatná pre klienta, že síce ten hypotekárny špecialista v banke dokáže klientovi povedať úplne super informácie v rámci tej jeho banky, ale už ten okruh ďalší, tak na to už nemá kapacitu, či informačnú, alebo že to vôbec nemôže povedať, takže asi tak. Čiže vlastne keď ja prídem ako klient, dajme tomu za tebou, tak v podstate môžem mať istotu, že riešiš viaceré banky, alebo ako to presne teda funguje? Áno. Tak ono samozrejme, keď príde klient a povie mi tú situáciu, ktorú potrebuje riešiť, či to je kúpa, refinanc alebo nejaká rekonštrukcia, a zistíme teda ten jeho stav, či je zamestnaný, živnostník a všetky tieto detaily, ktoré je potrebné potom na to, že vedieť vôbec, či to je priechodné, či tá jeho predstava je v poriadku alebo není v poriadku, tak potom vlastne na základe toho už tomu klientovi viem navrhnúť a prepočítať konkrétne banky. Hej? Ale neukazujeme úplne všetky, pretože samozrejme, keby sme sa mali rozprávať o každej jednej banke, tak ho tomu naozaj môže zahltiť, ale každopádne vždy tomu klientovi pripravím taký ten návrh, že toto je plán A, to je plán B a ešte niekde v zákulisí aj plán C. A povieme si vždy tie plusy, minusy. Takže ten klient naozaj dostáva konkrétne riešenie, ale aj s odôvodnením prečo. Hej? Takže tým pádom môže si byť naozaj istý, že tá cesta, ktorou sme sa vybrali, tak naozaj na tú jeho situáciu je priamo šitá. Hej? Čiže hlavná tá výhoda, čo teda ty nejak by si prezentovala alebo dala do popredia, je vlastne to, že mu vyberieš tú najvýhodnejšiu banku, že ktorá vlastne... Tak mám tú slobodu, hej, a teda aj ostatní kolegovia makléri majú tú slobodu, že teda nemusia preferovať jednu konkrétnu banku, pretože ak teda máme zazmluvnené všetky banky, tak v podstate nám je jedno, kde to skončí, hej. A pre nás je priorita, aby klient bol vyriešený, aby bol spokojný z každého hľadiska. Či už z toho, že užíva tú nehnuteľnosť, alebo aj to, že má naozaj dobré, kvalitné financovanie tej svojej nehnuteľnosti. Takže to vnímam ako takú najväčšiu pridanú hodnotu. Lebo ja za mňa v podstate my sme spolu už teda riešili niekoľko desiatok klientov aj z našej kancelárie a mal som naozaj takú skúsenosť, že viackrát aj klienti, ktorí išli priamo do banky, tak dostali aj od pracovníka niekedy mylné informácie. Teraz ja tiež sa nechcem dotknúť, poznáme veľa týchto ľudí, spolupracujeme, ale hlavne si myslím, že čo je možno rada pre klientov, aj z mojej strany, neviem, či mi to potvrdíš, že ak ste v banke a riešite si teda už tú hypotéku napriamo, dajme tomu, že nie cez sprostredkovateľa, tak vždycky zistíte, že či ten človek, ktorý to rieši, že či je hypotekárny špecialista. Hej. Lebo ja som naozaj sa stretol, že prepaškový pracovník banky, ktorý možno otváral úvery, nebolo to asi jeho zámer, ale dal klientom chybné informácie, oni na základe nich zložili rezervačnú zálohu a potom napríklad zistili až dodatočne, že nie sú schopní prefinancovať nehnuteľnosť a potom prišli za nami a my sme už ich ako keby ťahali z kaše. A potrebovali sme nájsť nejaké riešenie, či už sa to týkalo nejakých dlhov v minulosti, kratšej doby zamestnania, proste rôznych vecí, tak neviem, povedz ty k tomu, že... Môže sa aj toto diať, hej, ale každopádne tu by som nechcela úplne zachádzať do takých detailov a nedaj Boh nejak dezinformovať klientov, čo sa týka bank. Každopádne som to poňala skôr z toho pohľadu toho, že naozaj tí bankoví pracovníci nemajú rozhľad a keď aj už majú, tak to nemôžu povedať, hej? Pretože samozrejme by bolo hlúpe a vieme, že chodia aj v rámci bank rôzni mystery a tak ďalej. A teraz si predstavte, že by ten bankový pracovník povedal, no viete čo, ale u nás teda nechoďte, lebo my teda tú sadzbu máme takúto, ale keď pôjdete áno, do banky B, tak tam to máte aj bez poplatku a ešte s nižšou sadzbou, hej? Tak toto určite nie. Hej? No a samozrejme už tieto potom tie ďalšie veci, už tá informačná úroveň toho bankového pracovníka, tak to závisí naozaj od banky. Hej. Sú kolegovia v banke, ktorí tam robia 20 rokov a ja nemenová jednej banke som povedala, že tá pani, ktorá tam naozaj robí tých 20 rokov, tak si zaslúži medailu veľkú. Aj voči nám, pretože potrebujeme aj my takých ľudí, ktorí to vedia tam spracovať a sú šikovní.
Zase teraz na druhej strane určite si myslím, že na oplátku, zase tí bankoví pracovníci, tiež keď sa vrátime spätne k tomu, že zase mnohí sprostredkovatelia, tak tiež to nie je niekedy úplne slávne. Áno, no je tam niekedy taká, nechcem povedať, že vojna, hej, ale tiež môžu mať aj oni ten pocit voči nám, hej, ale tak zase na druhej strane, keď to napríklad zoberiem za seba, za svoj tým, že keď mám nejakého nového kolegu, ktorý ešte hypotéku v živote neriešil, tak ho teda nenechám ísť samého, či do tej banky, alebo jednať s tým klientom, Jasne. pretože samozrejme ten klient vždy musí dostať 100% informácie, 100% opateru, keď to tak nazvem, a aj ten... Hyčkanie opatera. A aj ten kolega v banke samozrejme inak k tomu potom prístupuje, keď vie, že tomu kolegovi je potrebné viacej vysvetliť ako možno kolegovi, ktorý 15-20 rokov robí hypotéky a už to proste je na dennej báze ako na bežiacom páse. Takže naozaj tá spolupráca, aspoň to, čo máme my v rámci nášho týmu, že bankový pracovník versus makler je v poriadku za tie banky, čo tu máme. Takže oni nejdú do kapusty nám, my zase im, takže každý má tú úlohu rozdelenú. Takže aby som to tak nejak zhrnul a tak laicky, a aby to teda aj klienti, ktorí s tým v živote neprišli do styku, pochopili, tak v podstate keď príde klient ku vám, tak si hodí do nejaké šablóny, že plus minus, že aké má potreby, zhruba aké má finančné možnosti, koľko zarába, kde pracuje, a podľa toho vlastne vy už dopredu teda viete, že asi, ja neviem, tieto 3-4 banky budú priechodné a budú mať lepšie podmienky ako ten zvyšok trhu. Tam pošlete nejaké žiadosti do tých bank, odkomunikujete si to a potom... Keby už aj klient chcel vidieť úplne všetky banky, tak my máme hypotekárnu kalkulačku, ktorá nám naozaj ako vypoje úplne všetky, takže klient naozaj môže mať 100% prehľad, že a prečo ste vy tam nedali túto banku? No preto, lebo, hej, a ukážem mu presne ten dôvod, prečo tam teda nie je. No a vždy si odkomunikujeme s klientom, kde ide prvá žiadosť, hej, a povieme si, či s tým teda samozrejme on s tým musí súhlasiť, je to naše odporúčanie, vždy sa rozhoduje klient v tomto smere. No a nerada úplne robím takúto situáciu, že rozpošlem žiadosti do 3, 4, 5 bank naraz, hej. Jednak všade to vidno vlastne v úverovom registri, nevytvára to úplne dobrý dojem na toho klienta aj z pohľadu iných bank. Takže to naozaj robím iba v krajných prípadoch, keď je to nevyhnutná, tá situácia si to vyžaduje. Hej, štandardne ideme jedným smerom a to je ten plán A, potom plán B a potom plán C, keby náhodou. Čiže v podstate ten konečný dopyt ide teda hlavne do tej jednej banky, možno to nejaké ešte záloha. Áno, presne tak. OK, je tam potom, keď teda hovorí, že máte nejaké hypotekárne kalkulačky, nakoľko je to presné oproti už potom realite, lebo tak tiež tá hypotéka je asi živý produkt, nie? Možno sa dá ešte nejak trošku vyjednávať, niekde sa dá uhnúť niekedy nejaká akcia. Áno, toto ešte je možné, lebo tie hypotekárne kalkulačky pracujú s úrokovými sadzbami, ktoré sú ako keby nejak verejne dané, hej, podľa nejakých pravidiel, kritérií, a potom už ideme tak nejak individuálne v bankách, kde sa teda vyjednávať dá. Hej. Takže to je toto. No a samozrejme tá hypotekárna kalkulačka nám neukáže dopyt do sociálnej poisťovne a samozrejme ani úverový register. Hej. To už potom až cez klasickú žiadosť o úver. Takže toto ešte môže byť také, čo môže inak vypáliť, keď to tak poviem ľudovo, v rámci toho schvaľovania. Čiže je dobre, keď klient vám dáva informácie, aby neklamal, nezvyšoval si príjem. Jednoznačne. Tu chcem určite apelovať na každého jedného klienta, aby teda, vždy aj teda upozorňujem, aby sme dali tie karty na stôl. Hej, a v každej jednej oblasti, čo sa ich pýtam, tak ja im aj vysvetľujem, prečo sa to pýtam, aby teda nemali ten pocit, že to je pre nejakú moju osobnú potrebu, ale že to je naozaj dôležité pri tom schvaľovacom procese a ak aj v minulosti mali nejaké rozhodnutia, ktoré dnes už možno ľutujú, alebo by už neurobili, ale môže to mať vplyv na schvaľovací proces, tak určite nech to tomu maklerovi, poradcovi povedia. Lebo vždy teraz sa bavíme, že nejaká stará exekúcia. Presne tak, exekúcia, alebo presne tak, hej, neskoro som splácal, alebo niekomu niekde ručím a ten zle splácal, hej, aj to je dôležité vedieť. Alebo som v nepovolenom prečerpaní permanentne na bežnom účte. Hej, toto všetko my sa tých klientov pýtame, takže oni nemusia vedieť, že nám to majú povedať, my sa ich na to spýtame, takže tam už len dôležité, aby povedali tú pravdu.
Jasné, čiže určite neklamať, to je jedna z chýb. Áno, tým sa dostávame vlastne aj k ďalšiemu okruhu tém, v podstate, že kde. Treba pravdu hovoriť. Kde ty vidíš, že sú také najčastejšie chyby, ktoré ľudia robia vlastne pri žiadaní alebo teda pri vybavovaní financovania na nehnuteľnosť, teda či už formou hypotéky alebo aj keď riešia nejaké dofinancovania, takže kde sú také tie časté chyby, s ktorými sa ty stretávaš? Jedna teda, že zatajá hneď na začiatku alebo nepovedia všetky informácie. Áno, to je asi taká najväčšia chyba, ktorú ja teda mám navnímané, že teda naozaj treba ísť do detailov a treba tú pravdu, lebo ono sa toto ukáže všetko. Hej? A vždy je lepšie to dopredu vedieť a pripraviť tú stratégiu, ako potom byť prekvapený po dopite do úverového registra alebo po dopite do sociálnej poisťovne a tak ďalej. Dobre, takže tu naozaj ešte raz apelujem na klientov, aby teda sa nebali hovoriť pravdu. My ich teda ani za žiadny čin, ani toto neodsudzujeme, hej? Takže sa nemusia týmto smerom nejako obávať. No potom, kde to mám ešte tak navnímané, že niekedy k nám chodia klienti potom, keď už majú obehané 4 banky a nedá Boh ešte aj žiadosti v nich, hej? A netrafili sa, hej? Takže napríklad je nejaký špecifický príjem a môže sa stať, že práve tie jeho 4 banky to proste neakceptujú, lebo si to nejak dopredu nezistil, alebo skúsil banky, ktoré majú najnižšiu úrokovú sadzbu, lebo to videl niekde na internete. No a potom príde a chce po nás teda, aby sme mu pomohli, lenže ono všade už ten záznam a tá stopa potom klientovi s tými žiadosťami je. Takže tu naozaj toto je taká ďalšia chyba, ktorú mám teda navnímanú. Čo zase je taká iná, zase, že živnostníci si častokrát myslia, že tým, že sú živnostníci, takže napríklad nemusia alebo nedostanú hypotéku. S tým som sa často stretávala, že však ja mám daňové priznanie také, aké mám, takže ja nedostanem, hej, lebo mám nízku daň alebo nulovú a neviem čo všetko. Ale ono to nemusí byť úplná pravda. Tu som ja zase zastanca toho, že poďme to pozrieť, hej, poďme sa pozrieť na tie možnosti, lebo tie banky sa dokážu na to pozrieť nielen z toho čistého príjmu, ale aj z tých obratov. Takže častokrát sa nám deje, že potom tomu klientovi reálne dokážeme pomôcť. No, čiže vždycky je dobré si to vlastne dopredu preveriť. Lebo toto možno ja zase ako realiťák, ak môžem povedať, tak ja vnímam ako častú chybu. Zase, že klient, ktorý príde, jasné, že keď si ide človek kupovať potraviny alebo bicykel, tak nepotrebuje si preveriť svoje finančné možnosti. Väčšinou toto má zhruba nejaký prehľad o tom, že či si to môže kúpiť, nemôže kúpiť. Ale čo sa týka napríklad realít, tak často klienti chodia na obhliadky a vôbec nemajú jasno v tom, že do akej sumy, dajme tomu, ich pustí banka, koľko v podstate majú dokonca vlastných zdrojov, nevedia. Takže za mňa ja určite doporučujem, ako aj ty hovoríš, že dopredu si s niekým sadnúť, kto sa tomu trošku rozumie. Veľakrát sa mi tiež stáva, že tí klienti idú v podstate možno do svojej banky a aj presne sa na tej prepážke spýtajú, že akú asi dostanú hypotéku. A je asi dobré, keby si sadli s niekým, kto sa trošku do toho viacej rozumie. A hlavne aj teda z pohľadu, neviem, či robíte vy aj nejaké také preverenie aj tých osobných financií, že aké má ten človek splátky, aké má nejaké ciele rodinné a podobne, či mu to nejak napasovať. Lebo to, že banka mi dá 300 000 hypotéku, neznamená, že by som si ju aj mal zobrať. Nie, možno a ísť na nejakú hranu. Akože keď to zoberiem zase z tohto pohľadu tej komplexnosti, tak to je jednoznačné. Hej. Jedna vec je to, čo púšťa stres test a všetky tieto ukazovatele, hej, DTI a tak ďalej, že to maximálna úverová zadlženosť, ale druhá vec je to, čo nás jednoznačne zaujíma, je, či je to klient schopný splácať aj v rámci tých svojich výdavkov, ktoré má, hej. Pretože banka zoberie nejaké životné minimum, hej, na neho, na manželku, na deti, ale ona už sa nepozerá na to, že či on 100 € minie niekde ja neviem, prefajčí, alebo ide niekde na výlety, alebo chodí do fitka a tak to nezaujíma, ale sú to bežné súčasti života toho klienta, ona to peniaze míňa a proste potrebujeme naozaj vedieť, či si to reálne môže dovoliť. Hej? Lebo častokrát, a bolo to obdobie, keď boli tie úrokové sadzby veľmi nízke,
tak vtedy naozaj z nízkeho príjmu vyšiel super úver. Hej. Ľudia boli motivovaní brať si tie hypotéky, pretože tie peniaze boli naozaj lacné, čo bolo aj ekonomicky a tak ďalej zaujímavé. No dneska sa tá karta obrátila a dnes naozaj už aj edukujeme mladých ľudí, ktorí prídu, že chcú trojizbový byt. A keď dáme dokopy 2 príjmy, tak zistíme, že to na ten trojizbový byt nevychádza. Hej. Takže ich aj trošku ako keby usmerňujeme a vrácame ich do tej doby, keď sa kupovali kedysi nejaké štartovné byty, jednoizbák a potom postupne si kúpte dvojizbák alebo trojizbák a tak ďalej a tak ďalej. Takže tú realitu tým klientom my dávame na tom stretnutí a vždy je to lepšie urobiť pred podpisom rezervačnej zmluvy. Hej. Dokonca sú možnosti aj úverov na nešpecifikovanú nehnuteľnosť. To znamená, že klienta ako keby vyschváliť a má ten klient 100% istotu, že tú hypotéku dostane a v akej výške, ešte predtým, ako si nejakú nehnuteľnosť nájde. Hej. Takže ja to často využívame. Určite tiež klientom to riešiť ešte pred obhliadkami, lebo presne v podstate môže sa stať to, že ten klient zistí, že síce chcem trojizbák, ale nemám naň. Takže nestravím pol roka hľadaním a nebudem, nie že zaťažovať, ale nebudem chodiť po obhliadkách a míňať svoj čas, ktorý môžem venovať, rodine alebo kamarátom alebo nejakým svojim záľubám a v podstate budem rovno hľadať ten jednoizbák, na ktorý mám. Alebo teda potom si musím tiež nejak zvážiť, či nezmením lokalitu tej nehnuteľnosti, alebo nepôjdem do nejakého nižšieho štandardu a podobne. A zase na druhej strane presne, ak si hovoril, že možno ten živnostník bude prekvapený, že keď si to zistí a že dosiahne aj na celkom slušné bývanie. Áno. Teraz je obdobie práve daňových priznaní, keď to tak túto tému a toto je práve to obdobie, kedy naozaj veľa živnostníkov nás dopytuje, že ako to teda mi vlastne vychádza z toho minulého roka, takže ich tu usmerňujeme, či je šanca v rámci roka dostať hypotéku alebo nie, lebo už keď sa to daňové raz uzavrie, tak buď mu to vyjde, alebo nevíde na to, čo potrebuje. Hej? Takže tam, a potom, čo sa týka ešte tých chýb a čo máme teda ešte navnímané, že tí klienti, ale teda chvála Bohu, už sa to deje menej ako kedysi, že chceli napríklad obísť realitnú kanceláriu alebo niečo podobné a stiahujú kúpne zmluvy z internetu, ale to myslím, že môj predchodca v tom podcaste predtým veľmi dobre spomenal. To sme riešili. Hej, že toto tým bankám sa moc nepáči a oni to presne vidia, že to je stiahnuté z toho internetu, tak tu chcem apelovať na to, že tých 100 eur alebo koľko to vlastne stojí, tak nebáť sa teda dať do toho a má tú zmluvu správnenú naozaj poriadne. Áno, určite vlastne my keď ako realitka pripravujeme servis, tak pre tú banku už pri tom schválení úveru je dobre, keď tá dokumentácia je pripravená. Nehovorím, že na 100%, lebo však ešte nejaké veci sú tam tiež, ktoré podliehajú tomu schváleniu a sa upravujú. Ale určite, keď je tam čo najmenej nejakých vecí, ktoré potom treba opravovať a upravovať, lebo aj v tom procese potom sa môžu rôzne veci ešte zmeniť a je dobré, keď je to od začiatku pripravené tak, ako to má byť. No. Tu aj apelujem na klientov, keď sa nás pýtajú, že či s realitným agentom alebo nie, tak moje odporúčanie aj sama za seba, určite s realitným agentom. Hej. Ale takže, schopným nejakým? Áno, schopným, serióznym, pretože naozaj ono tá kúpa, nekupujete si presne ako ty si povedal bicykel alebo niečo, čo proste keď nevidie, no tak dobre, hej, ale to je proste nehnuteľnosť, či v ktorej budem bývať, alebo idem ju prenajímať, alebo niečo, tak ani stojí to 5 eur. Takže naozaj je potrebná aj tá právna forma, aj tie veci okolo toho a ten správny realitný maklér porieši aj tie veci po tej kúpe, hej, prepis a tak ďalej, takže to ja vnímam ako naozaj veľmi dobrú službu a odporúčam to. A viem, že napríklad teraz už prišla aj služba kupujúceho. Agent kupujúca. Áno. To mi príde tiež naozaj veľmi zaujímavé. Hlavne pre tých, ktorí nemajú čas sedieť na tom internete a hľadať to. Takže určite kvitujem. A tá spolupráca je potom vynikajúca aj s tým maklérom versus s realitným maklérom. A tam vlastne presne pri tej službe agent kupujúceho, tak my v podstate s tými klientami, ako náhle spravíme analýzu nejak toho, že čo chcú, tak automaticky ide hneď odporúčanie, aby ten klient sa stretol teda buď so svojím osobným poradcom finančným, alebo teda buď s vami, alebo minimálne si teda v banke prezistil tie možnosti, aby sme vedeli tie finančné limity, čiže naozaj je to dôležité. A ten človek teda, keď si to prezistí dopredu, tak určite si ušetrí kopec času
a vie si to nastaviť. A za mňa, keď mi príde takisto, ja keď teraz sa pozriem na to čisto ako realiťák, že príde mi klient na obhliadku, prídu mi traja, hej, prvý vôbec nevie, koľko má peňazí, ani nemá nič zistené, a druhý ten si niečo zistil v banke a tretí proste príde s finančným plánom alebo s predschválenou hypotékou na nešpecifikovanú nehnuteľnosť, vie, koľko dostane a už proste iba riešime detaily. Tak keby sa tá nehnuteľnosť všetkým trom páčila, tak samozrejme, že ja uprednostním toho klienta, ktorý je na to nachystaný, pretože viem, kde tie limity sú a už je menej vecí, ktoré ma tam môžu nejak prekvapiť. Čo je pochopiteľné, lebo zase, keď to pozriem z tej vašej strany, tak zastupujete záujmy predávajúceho a pre neho je dôležité, aby teda mal istotu, že ten, kto ide kupovať, tak mal to financovanie poriešené, takže úplne super. OK, tak tu sa zhodneme. No a v podstate ja som si tu nachystal pre teba takú jednu ťažkú otázku, že s čím ľudia často bojujú. A v podstate takmer každý, samozrejme, človek, ktorý ide kupovať nehnuteľnosť na úver, a teraz už je na tej obhliadke, nehnuteľnosť sa mu páči, chce ju, alebo teda už začneme dohadovať nejaké detaily, tak často tí ľudia majú strach práve z toho, že zložia niekde zálohu a že potom nedostanú ten úver. Čiže aká je tvoja rada pre takýchto klientov, že ktorí sa boja toho kroku, že ako to nejak tak ošetriť, aby to bolo pre toho klienta čo najmenej riskantné, aby sa úplne eliminovalo to riziko, že príde o tú zálohu. No, buď teda najskôr navštíviť finančného maklera, alebo sprostredkovateľa, ktorý mu to naozaj vypočíta, tú jeho bonitu, kde má teda tie svoje hranice, alebo keby naozaj chcel mať úplne 100% istotu, tak už aj vyschváliť hypotéku na nešpecifikovanú nehnuteľnosť. Hej. U nás to dokážu tie banky, nie všetky samozrejme, hej. Takže tam treba potom vedieť, že ktorá to vie urobiť a v podstate máte rok na to, aby ste si tú nehnuteľnosť vybrali, čo si myslím, že je dostatok času, ak teda sa chcem osamostatniť, hľadám nejaké bývanie. Takže tu na tá istota by som povedala, že asi taká, že úplne že najväčšia, ktorú môže mať ten človek. No alebo potom sú aj dohody s realitnými kanceláriami, že keby teda náhodou sa stalo nejakým nedopatrením aj po prepočte hypotekárnych kalkulačiek a tak ďalej, že to tomu klientovi proste nejakým spôsobom nevidie, tak vedia vrátiť tú rezervačnú zálohu. Ale bežne sa to nedieje. No, ja musím povedať, že teraz hlavne v tomto období, ak sa tie hypotéky trošku tak sprísnili, zhoršil sa prístup k tým financiám, samozrejme, že aj nehnuteľnosti sa trošku horšie predávali, tak my sme často pristupovali k tomu, že sme vlastne umožňovali tiež klientom túto možnosť. Riešili sme to ale tak teda, že pred podpisom rezervačnej zmluvy sme si spravili nejaký u vás, alebo teda klient si spravil v banke scoring, že či reálne na tú nehnuteľnosť dosiahne. A potom v podstate už by som povedal, že určite viac ako 90% tých ľudí tú hypotéku naozaj dostalo. Tam už skôr mohol byť problém na strane možno nejak tej nehnuteľnosti. Že by tam bol nejaký právny problém, alebo by banka prišla na to, že tam niečo nesedí, čo sa týka vlastníctva alebo nejakého nadobudnutia. Ale to zase je potom možno na tej realitke, aby tie nehnuteľnosti sa pripravili na ten predaj, aby tam neboli takéto veci. Jasné, no. To, čo aj my kontrolujeme, ale tak keď už máme overeného realitného maklera, ktorý viem, že to vyrieši alebo že to sleduje, tak samozrejme častokrát sú problémy s prístupovou cestou k nehnuteľnosti, ak sa rozprávame o rodinnom dome, hej, alebo proste tam napríklad štátny fond rozvoja bývania, kde nie je až taká veľká prekažka, ale je to zase nejaký dokument navyše, ktorý ktorý trvá a musíme vyriešiť. Takže kontrolujeme aj my, keď to budem hovoriť za seba, za svoj tým učiteľi z vlastníctva, a keď to je kupované od maklera, ktorého nepoznáme, lebo však aj takí sú, však nespolupracujeme so všetkými, tak si reálne upozorníme klienta, nech si vypýtali z vlastníctva k tej nehnuteľnosti, aby videl aj tú kolónku ťarch. A pokiaľ sú to bežné ťarchy, ktoré nie sú nejakou prekažkou, tak je to v pohode. Ale ak je tam napríklad doživotné právo, aj také sa môže diať, hej. Čo verím, že dobrý realitný maklér povie tomu klientovi, že takáto nehnuteľnosť sa nedá predať, alebo je to problém, čo sa týka z pohľadu bank. Ale tak aj to sa už stalo, hej, že sme upozornili klienta, že toto nie je možné založiť. Tak ja z mojej skúsenosti viem, že akože sú veci, samozrejme napríklad právo do životného užívania, alebo dom bez prístupovej cesty, alebo bez nejakých sietí, akože sú veci, cez ktoré, ak sa hovorí, že nejde vlak,
A potom sú tam veci, že na ktoré sa asi rôzne banky rôzne pozerajú. To práve napríklad môže byť, keď tá prístupová komunikácia má nejaké ečkové parcely, nevysporiadané úplne vzťahy, ale je tam jasné, že je to vyasfaltovaná cesta, obec dá k tomu nejaké stanovisko. Čiže viem, že veľakrát aj kolegovia, možno ktorí sú aj menej skúsení, alebo neviem, či to je tým, že chcú predať, alebo tak sa stretávam s tým, že keď chce klient podpísať rezervačku, tak s ničím nie je problém. Všetko je super a problém nie je v ničom, ale potom naozaj ja som veľmi opatrný aj pri tých rezerváciách, že klientom vždy vysvetľujem, že ak tam je sebemenšia možnosť, že sa niečo zadrhne, tak naozaj buď teda tú rezervačku tak postaviť, že ak to bude nejaký problém na strane tej nehnuteľnosti právny, tak aby teda tomu klientovi tú zálohu vrátili. Alebo radšej si to preveriť dopredu. Lebo veľakrát, hlavne byty nebývajú už taký problém, tam naozaj si myslím, že to je veľmi jednoduché aj pre banku, ale rodinné domy, tak tam sa strašne často stretávame, hlavne staršie domy, že nezapísaná hospodárska budova, zlý prístup, studňa na cudzom pozemku, proste a rôzne takéto veci a tam si treba dávať pozor. Takže naozaj ono aj k tým klientom, ako náhle už majú niečo preverené z pohľadu príjmu a že nejdeme hneď do nejakej hypotéky nešpecifikovaná nehnuteľnosť alebo podobné, tak vždy im hovorím, že teda ak si nájdu nejakú nehnuteľnosť a je tam nejaký realitný maklér, s ktorým napríklad nespolupracujeme, tak určite nech mi hneď pošlú na neho telefónne číslo a už tie veci, ktoré my vieme vyriešiť mimo klienta, aby sme ho teda odbremenili, hej, to nie je to, aby sme robili veci poza chrbát klienta, ale aby sme ho odbremenili čo najviac, tak vyriešime my a aj s tým realitným maklérom sa vieme častokrát dohodnúť a vieme ho usmerniť, že ako to financovanie bude vyzerať, aby teda aj on to vedel správne nastaviť, takže tak. No my sme si minule tak dávali presne s kolegami dohromady, že taký stredne náročný prípad, hej, že keď klient predáva teda nehnuteľnosť, je hypotéka, financuje sa to druhou hypotékou, tak tam je zhruba nejakých 70 úkonov, ktoré treba spraviť a musia byť spravené teda väčšinou v správnom poradí, aby to nejak tak nadväzovalo a zase akože bežný človek, ktorý s tým nemá skúsenosť, tak ako naozaj sa dokáže v tom veľmi kvalitne pomotať. Hej. Akože nehovorím úplne, že keď človek zbehlý, zdatný a inteligentný, tak spraví to nejako. Hej. Ale ja vždy hovorím taký príklad, že vyzerá to potom tak, ako keby ja sám som sebe opravoval zuby. Hej. No. Takže ale aby sme sa vrátili teda že ako neprísť o tú rezervačku, tak prvá dôležitá vec, aby si dôkladne preveril vlastne tie finančné možnosti a druhá vec, že ak tam je akákoľvek nejaká taká miera neistoty, tak nech si teda uzatvorí zmluvu v znení, že v prípade, že mu nevyjde úver. Tak... A vieme podať žiadosť, vieme urobiť dopyty do registrov, ale či sociálnej poisťovne alebo do úverových registrov. Hej, takže aby naozaj mal aspoň tieto veci odbremenené, že úverový register je v poriadku, sociálna poisťovňa preverila príjem, hej, a už poznáme tú maximálnu výšku a už potom je to naozaj iba o možno častokrát tej nehnuteľnosti, ktorú si vyberie. Koľko to trvá, že napríklad keď ten klient povie na tej nehnuteľnosti, že chcem ju a teraz, že to základné preverenie, že koľko času si má zobrať na to, aby si to vedel zistiť? Dajme tomu, teraz nehovorím, že to schválenie, ale to preverenie v tých registroch a tieto veci, že koľko to asi tak trvá? No tak od podania žiadosti, je to častokrát vlastne tie banky to robia hneď pri tom, ako spracovávajú tú žiadosť, hej, to je tak akože väčšina. A tam sa urobí dopyt do sociálnej poisťovne, urobí sa dopyt do úverových registrov, takže tento prvý krok, ak je odfajknutý, tak môžeme ísť vlastne ďalej. Hej? No ale väčšinou teda, keď klient chce už podať, že tú žiadosť, že to chce vedieť, tak už musí mať podklady. Hej? Áno, to je jasné. Znalecký posudok. Ak to nie je tá nešpecifikovaná nehnuteľnosť. Ale tak pokiaľ naozaj, že ešte nemá ten posudok, ale už vieme zhruba nejakú cestu, tak je možné ako keby tú žiadosť podať aj bez tej nehnuteľnosti. Ale je potom samozrejme nejaká doba, tá banka tú otvorenú žiadosť drží, do ktorej vlastne to musíme teda všetko doručiť. Ja neviem, niektorá má do 30 dní, doručiť, inak tá žiadosť sa expiruje, niektorá 7 dní a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to už vlastne vy viete. Áno, presne tak. Takže jasné. Tam už si to vieme ako keby učesať a ukorigovať toho klienta. Ale naozaj, pokiaľ je to situácia, že vidíme to na tých výplatných páskach, vidíme, alebo na potvrdení o príjme, že je to v poriadku a ten príjem nie je ničím neštandardný, hej, že ideme vyskladávať neviem z čoho všetkého, tak tam väčšinou je to v poriadku. Dobre, tak teraz sa posúvame zase o trošku ďalej, že teda klient postupoval správne, preveril si,
ide kupovať nehnuteľnosť a potrebuje sa rozhodnúť medzi teda viacerými bankami, alebo v podstate ty možno, že mu dáš nejaké doporučenie, tak na základe čoho na základe akých parametrov sa rozhoduje. Lebo ako viem, že teda je nejaká repomanová miera, sú nejaké úrokové sadzby, ale samozrejme v tej hypotéke asi viac parametrov. Takže čo je podľa teba taký kľúč, že čo je priorita a ako sa ten klient, ako by sa mal rozhodnúť, aby si vybral tú najlepšiu hypotéku pre neho? No samozrejme, keď si ukazujeme nejaké možnosti, tak ukazujeme ako prvú tú jeho domovskú banku, ktorá ho pozná, ktorá proste ho vidí, ako sa chová ako klient. A tam je krásne vidieť, že či si ho tá banka váži ako klienta, alebo naopak radšej uvíta nejakého nového a u neho tá sadzba nebude úplne ideálna. To, aby vedel, aby teda nemal ten pocit, že sme tu jeho banku nejakým spôsobom obišli, tak to robím naozaj vždy. No a čo vždy sledujeme, tak aj také tie veci popri, lebo úroková sadzba je jedna vec, ale druhá vec je, čím je podmienená tá úroková sadzba. Častokrát tie banky podmienujú, že dobre, tak my ti dáme zľavu na úrokovej sadzbe, ale musíš si u nás dať banko poistenie napríklad. Že musíš sa ty ako žiadateľ poistiť napríklad na smrť, na invaliditu a tak ďalej, čo samozrejme niečo stojí. A samozrejme. Automaticky to už ako keby navyšuje tie náklady na tú hypotéku. Samozrejme potom je s tým spojený aj poplatok za vedenie bežného účtu, lebo každá banka, ktorá klientovi poskytne hypotekárny úver, tak chce, aby ten klient tam ten účet mal. Takže tam už je takisto dôležitý ten poplatok za to vedenie toho účtu. Niektorá ho má zadarmo, niektorá chce po klientovi, aby splnil tieto podmienky, niektorá ho proste nemá zadarmo a musí ten klient ten poplatok tam platiť. A už zase to navyšuje tú nákladovosť aj tej samotnej hypotéky. Takže aj toto, no a potom rôzne iné poplatky za spracovanie úveru napríklad, že keď boli nízke úrokové sadzby a bol tu ten veľký konkurenčný boj a ľudia mali takú tú turistiku, že prechádzali naozaj z banky do banky, tak v podstate ani banky nepodávali poplatky za poskytnutie úveru. Dnes už to zaviedli, takže už niektorá má 400 €, niektorá má 0,9%, niektorá povie, dobre, keď si dáš toto, tak ti ho nedáme, niektorá má 205. Takže už takisto je to vec, ktorú treba započítať do tých celkových nákladov, repomana a tak ďalej. Takže aj toto ukazujeme klientovi, aby nebol prekvapený, že že pri podpise úverovej zmluvy zrazu nejaký poplatok. Ten náš klient to naozaj vie všetko dopredu a musí s tým samozrejme súhlasiť, aby teda takéto prekvapenie tam nenastali. A kataster, lebo ak sú dve nehnuteľnosti založené, tak samozrejme dvakrát sa platí za záložnú zmluvu, plus kúpna zmluva a tak ďalej. A to sú tie zrýchlený poplatok? Teraz sa majú ešte tie poplatky zvyšovať? A teraz, ak som správne zachytila, sa budú navyšovať tieto poplatky, takže klienti aj na toto musia myslieť pri kúpe nehnuteľnosti alebo pri manipulácii s hypotékou, pretože je to potrebné uhradiť. Čiže máme tam v podstate teda nejaký základný poplatok 400 € až nejaké možno do 1% sa bavíme. Čiže pri nejakej 100 000 hypotéke možno aj 1000 môže byť poplatok za... Oni potom majú niektoré aj maximálnu, že už keď mám napríklad 150 000 hypotéku alebo 200 000 hypotéku, tak neplatím 0,9% z tej výšky, ale už mám nejaký maximálny strop a ten už potom nezaplatím. Ale nehovorím, že to majú všetky banky, prichádzajú s týmito poplatkami. Niektoré to majú fixné bez ohľadu na výšku úveru. Takže čím mám nižšiu hypotéku, tak tým je to poplatok pre mňa drahší. Čím mám zase vyššiu hypotéku, tak tá fixná suma tam ostáva. Takže treba rátať vlastne poplatok za poskytnutie úveru. Teraz sú tam nejaké kolky do katastra. Tie sú aktuálne 66 € pri klasickom konaní, 266 pri zrýchlenom. Teraz tam máme, klient si platí znalecký posudok. Áno, tie okolo 200 € idú. 200 € byt, 150 až 200 € podľa toho, aký znalec. Zhruba 300-400 € to môže byť rodinný dom, keď to je niečo štandardné. Takže sa bavíme, že zhruba okolo tej 1000 môžu byť ešte tie náklady, vlastne, ktoré si banka, alebo teda ktoré sú v súvislosti s tým, že ten klient si ten úver vybavuje. Čiže musí to mať pripravené ten klient na tieto. Dobre, teraz vlastne, keďže nejde klient cez banku, tak koľko platí vám za tú službu? Že mu teda vyberiete tú najlepšiu banku, že to celé spracujete, predpokladám, že sú tam aj nejaké administratívne úkony, že to celé obeháte. No, častokrát dostávam od klienta aj takú tú otázku, že vlastne čo to celé stojí, a čo mi má vlastne zaplatiť. Niektorí faktúry chcú vystavovať a neviem čo všetko. Tak samozrejme, čo sa týka nás, tak klient nám nič neplatí.
My sme finanční sprostredkovatelia, takže nás platí tá daná banka, cez ktorú je ten úver ako keby sprostredkovaný. Takže my tú províziu dostávame priamo z tej banky, kde sa hypotéka čerpá. Takže klienta to nestojí vlastne nič. Hej? Jemu sa nenavyšuje reálne hypotéka o to, on ten poplatok nezaplatí. Navyše ešte to, že to bolo riešené vlastne ako keby cez nás. Hej? Takže... Čiže tá banka vlastne nedá mu tam nejakú prírážku, hej? Že išlo to cez Moniku Poletovú, tak teraz percentičko 2 navyše. Takže v podstate klient má rovnaké podmienky, ako keby šiel priamo do banky, alebo teda možno ešte lepšie, ak mu tam vyjednáte nejaké percentá ešte, alebo teda nejaké desatinky. Nemusia sa naozaj klienti obávať toho, že idem teraz cez máklera alebo teraz sprostredkovateľa a ešte mu budem niečo navyše platiť z tohto pohľadu. Nie. Je toto aj nejako zachytené, že zákonom, alebo to je vlastne len dohoda medzi bankami a vami, alebo... Aj zákonom. My ako sprostredkovateľ nemôžeme príjmať peniaze od klientov. To teda naozaj, že zakázané a aj v zákone o sprostredkovaní a tak ďalej. Takže tam nie. No a tie provízie z bank, tak tie si stanovuje každá banka voči maklerským spoločnostiam podľa uváženia a samozrejme podľa toho, aká je tá spoločnosť naozaj veľká. Hej. Čím väčšia spoločnosť, tak tým väčší prílev provízie do tej spoločnosti, hej. Pretože samozrejme tie banky si považujú tú spoločnosť, vedia, ak by náhodou sa niečo tam udialo, že môže byť potom trošku problém. Takže a my teda v takej spoločnosti sme, takže ako aj Swiss Life Select Slovensko, proste obrovská veľká firma, nielen slovenská, ale aj celosvetová, takže tú istotu máme, že je to v poriadku. V podstate len keď ja by som takú sedliackú matematiku použil, že keď robíš 15-20 hypoték mesačne, tak sa bávame, že to môže byť zhruba pre tú banku objem aj nejaké 2-3 milióny eur mesačne. Takže to sú celkom zaujímavé čísla a to vlastne len tvoj tým, hej, že je vás tam viac. Áno, nie ja sama, lebo však to by bolo dosť náročné pri tom. Ale teda bolo obdobie, kedy naozaj v tom roku 2021, keď tu bolo šialenstvo ohľadne úrokových sadzieb a zrazu sa to začalo navyšovať, tak to každý jeden klient, s každým jedným klientom sme to riešili, čo mali hypotéku alebo chceli ísť do hypotéky. Takže klient sa nemusí báť, že to bude mať drahšie a ani sa nemusí báť, že by ste z toho nič nemali? Áno, nemusí sa báť, lebo zaplatení sme. Dobre, to je super. S čím sa stretávaš? My sa dosť často stretávame, že tí klienti niekedy majú také ešte z tých starých dôb také zafixované všelijaké tendencie špekulovať, že rôzne úpravy, ja chcem do banky dávať inú zmluvu a takéto veci. My sa tomu akože naozaj vyhýbame. Myslím si, že dnešná doba už tomu nejako moc až tak nepraje. Stretávaš sa s týmto? Že keď riešia tú hypotéku, že tak trošku sa snažia to ohnúť celé? Tak my ľudia sme tvoriví, by som to tak nazvala. A samozrejme hľadajú sa tie cesty, asi by som to tak povedala, ale samozrejme v rámci toho, aby to nejako klienta neohrozilo, hej, a vždy, keď aj príde nejaký takýto klient s takýmto nápadom, tak ho vždy upozorňujeme, aké to môže mať dôsledky a už je na jeho rozhodnutí, ako sa k tomu postaví. Samozrejme nedoporučujeme niektoré úkony robiť, pretože naozaj sú rôzne kontrolné orgány a tak ďalej, takže to snažíme sa v rámci takých tých medzi a hraníc, ktoré naozaj neoblížia klientovi a je to všetko v poriadku. Hej, naozaj tie financie sú taká vec, že veľmi ľahko v dnešnej dobe všetko sa dá skontrolovať. Všetky tie záznamy a všetko je za nami dlhé roky. Áno, však toto je práve taká tá vec, aby ten klient mohol kľudne pokojne spávať. Hej, takže... My o časť obchodu sme aj prišli práve vďaka tomu, že klient riešil, že niekto mu dobre poradil, že však do banky môže ísť iná zmluva ako na kataster a dajme tam 50 000 navyše a však vás to nič nebude stáť a nikto to neuvidí, nikto sa to nedozvie. Ale naozaj, že toto je taká vec, na ktorú som tiež aj upozornil, že dávať si na to pozor. Za mňa je vlastne tých klientov hneď nie že odbijem, ale im vysvetlím, že teda cez nás asi nie. Ale tak asi skúšajú. Stále to ešte funguje, že skúšajú takéto figle. Áno. Tu by som naozaj bola veľmi opatrná, lebo to už sa dá kontrolovať a
a vieme, prečo to kontrolujú tie inštitúcie, takže tu naozaj to moc nedoporučujem klientom. Ešte ako to vlastne prebieha, že ten štandardný proces, keď teda klient si kúpi nehnuteľnosť na úver, teda ja predpokladám, že je tam nejaká kontrola ešte, lebo tak banka mu dá tú klasickú hypotéku. Banka si po určitom čase kontroluje, či naozaj tú nehnuteľnosť, či reálne došlo ku kúpe, lebo klient dostane peniaze vlastne na základe toho, že sa podá plomba a zriadi sa záložné právo a banka si asi kontroluje, či to celé prebehlo a takisto aj tá kúpa si či prebehla. Áno, ono v tých podmienkach ako keby sú podmienky na načerpanie hypotekárneho úveru a sú potom podmienky po čerpaní a v podstate asi väčšina tých bank tam má napísané, že potrebujú doložiť ako keby list vlastníctva o tom, že ten klient, pokiaľ je účel na dobudnutie nehnuteľnosti, sa aj stal tým vlastníkom. Hej? Niektoré majú do 3 mesiacov, niektoré do pol roka, ale to naozaj je častokrát vec, ktorú ani tí klienti neriešia, ani nevedia. Hej? Až keď mne príde list z banky? Nie, akože tie banky častokrát to, alebo teda aspoň u nás to tak je, s tými bankovými pracovníkmi, častokrát stiahnu list vlastníctva z kataster portálu, kde sa to teda dokladuje, alebo my to teda takto doložíme, lebo teda není potrebný oficiálny kolok na to, hej, a takto to bankám stačí. Takže, lebo samozrejme klienti si to nepamätajú, zabudnú po mesiaci, čo tam trebalo doložiť. A keď už by naozaj aj toto bolo potrebné, tak samozrejme banky vyzývajú, hej, že není to také, že hneď ich penalizujú alebo niečo podobné, takže ich vyzývajú k tomu len. Ja z praxe presne som sa stretol, že klient nestihol skolaudovať, tak banka ho potom bombardovala vlastne, že mal v podmienkach, ktoré som samozrejme tiež neprečítal, čiže treba si možno tie zmluvy trošku pozrieť a hlavne, čo ja hovorím vždy klientom, tak treba mať jasno podmienky čerpania. Asi keď si berie ten klient úver, že na základe akých podmienok dostane peniaze. V tom majú často ľudia trošku tak chaos a nevedia, že ešte potrebujú poistenie nehnuteľnosti a všetko. Myslia si, že to len teda podpísali, to vybavené. Veľakrát ale zase aj menej skúsený možno sprostredkovateľ, ktorý sa mu nechce chodiť do tej banky. No, ja často chodím na stretnutia s tými klientami a vždy sa toho bankového pracovníka pýtam, aj keď ide o hypotéku, že aké sú podmienky čerpania, aby som to vedel naplniť, teda, že čo sa od nás vyžaduje. A druhá vec teda, skontrolujte si ešte podmienky, že čo po úvere treba spraviť. Ako ono, tie podmienky čerpania vo väčšine bank sú niektoré, ktoré sú štandardné, ako si ty hovoril, že poistenie nehnuteľnosti, tak to my hovoríme tomu klientovi už pri ukážke toho, že akou cestou pôjdeme, keď sa bavíme o podmienkach, ktoré tá banka potom pri tom úvere bude mať. Hej, že tá poistenie nehnuteľnosti proste musí byť, že bez toho proste sa tá hypotéka nenačerpa. Takže tie základné veci ten klient od nás má už ako keby pri tom štarte. Takže toto by ho tam nemalo prekvapiť, čo sa týka tých našich klientov. A potom už môžu byť nejaké špecifika, neviem, ku čerpaniu nám ešte doložte toto, ale to už ten klient po schválení toho úveru od nás vie. A samozrejme sa snažíme to všetko potom doložiť a čo vieme vybaviť za klienta, vybavíme, čo nie, tak povieme klientovi, toto je tvoja úloha a potrebujeme, aby si to vybavil. Jasne, že má to trošku tak pod kontrolou. Áno, ale je to veľmi dôležité predtým, než idem podpísať úverovú zmluvu, aby som poznal tie podmienky čerpania. Dobre, takže 15 hypoték mesačne, 17 rokov. Tak nebolo to hneď od začiatku. Že bol som hneď nejaký hypotekárny špecialista a keď si spomeniem na tie moje začiatky, tak ani hypotéky neboli, keď to poviem tak ľudovo povedané, nejak sexy, hej, vtedy. Pretože úrokové sadzby, keď si pamätám, tak to bolo niekedy v tých začiatkoch 7-6%. Takže tí ľudia sa za tými hypotékami až tak nehrnuli. Hej. Takže mu to potom prichádzalo postupne. Nejaké zaujímavé prípady a príhody zo života. Som ti tam napísal do tých našich materiálov, že nech založíš trošku v pamäti a skús nám povedať, že čo ťa naozaj že prekvapilo zo strany klienta, alebo aké si mal také zaujímavé prípady. Ono v podstate, keď to tak poviem, že keď už človek urobí tak veľa, tak je to niekedy až taká rutina, ale samozrejme nemôžem to takto poňať pred klientom, lebo ak to je klient, ktorý ide vybavovať prvýkrát hypotéku, tak ja to možno beriem ako samozrejmosť, ale ten klient nie, takže musíme ísť poctivo do toho vysvetlenia, do tých detailov. Ale čo býva také úsmevné častokrát a také, že je to také zaujímavé z rôznych strán, napríklad keď vysporiadávame pri rozvode manželov.
tak tam už niekedy, nechcem povedať, že som advokát právnik, to teda nie, lebo to samozrejme prislúcha tým, ktorí to remeslo vedia, ale len trošku usmerňujem, že teda je potrebné, aby ste aj takúto pomoc, hej, aby tam súlad s tým pánom právnikom alebo advokátom bol, hej, že toto, alebo častokrát sa s nás stávajú účtovníci, hej, to základné účtovníctvo akože teda ovládam, ale nie som nedaňový poradca ani účtovný poradca, takže na to zase sú na to odborníci. Takže tu na rôzne tie situácie riešime, alebo riešime aj situácie, že tí klienti sa potrebujú vyrozprávať. Tak to tiež rôzne, ale tak to myslím, možno zažívaš aj ty pri tom predaji alebo pri tej obhliadke, že ten dom má nejakú históriu alebo tie byty majú nejakú históriu, tak aj tí naši klienti majú nejaké životné osudy, takže tam sa s nás stávajú niekedy aj psychológovia. Áno, mediátori. Takže toto sú také úsmevné veci. Pokiaľ sa samozrejme dá, na tom si niektoré sú bohužiaľ smutné. A čo je teda naša úloha, a ja to mám tak navnímané, že pokiaľ vidím, že tá cesta tam naozaj nie je u toho klienta, tak moja úloha mu je nenechávať tie rúžové okuliare, ale proste mu ich ako keby dať trošku dole a povedať mu, že momentálne teraz to nie je priechodné a priechodné by to bolo, keď to bude takto a takto. Hej? Takže niekedy sa nám deje, že tá situácia sa nevyrieši teraz, lebo naozaj, keď by sme išli správa zľava, čo sa týka bank, tak nie. Ale po určitej dobe je to už priechodné. Hej? Takže ten klient stále ostáva našim klientom, my nastavujeme a pracujeme s tými vecami inak a potom, ja neviem, za 3 mesiace to už zrazu ide a tak ďalej. Takže netreba sa úplne vzdávať pri tých hypotékach a treba vždy hľadať cestu. Takže tie extrémne prípady asi toľko. Nešla by som úplne konkrétne, lebo... Aby sa v tom klienti nenašli, áno, presne tak. Akože asi tie úplne extrémne, no, to by sa mohol naozaj niekto nájsť. Ale ja hovorím, že vždycky človek sa najviac naučí, keď sa stanú nejaké prúšvihy alebo nejaké chyby. Kde sa ti stala niekedy taká nejaká že chyba? Že, čo si povedala, že ale poučila som sa. Že pri tých hypotékach, že čo ťa tak prekvapilo, alebo že aj napriek tomu, že to robíš dlho, proste stalo sa. Rozmýšľam, že teraz, že čo také úplne možno v tých začiatkoch, keď som úplne neapelovala a neprizvukovala tým klientom, že naozaj mi musia povedať úplne, že všetko, hej, tak potom to prekvapenie v úverových registroch alebo nejaké KO kritérium, a ktorým sme mohli predísť. Hej. Alebo napríklad teraz ma prekvapilo, čo sa priznám, že som teda nevedela, ale už teda viem, že napríklad banky pozerajú, ak náhodou vidia vo výpise z účtu, že klient bol v nejakej typos nevede, hej, a mohlo to byť úplne nevinné, tak už to môžu vyhodnocovať ako človeka, ktorý sa venuje hazardu a proste môže to byť jedno z KO kritérií, hej, čo predtým s tým som sa nestretla. Toto sme riešili presne, neviem, či aj ja som to neriešil s tvojim kolegom, že sme mali tiež jedného klienta, ktorý sa zaregistroval a akože stavkoval na tie futbalové zápasy, alebo niečo takéto. Čo robia ľudia bežne však ako... A neboli to nejaké veľké sumy, hej, že naozaj, že už to bolo rizikové pre banku a dokonca neviem, či v jednej banke ani to práve v tej domovskej, lebo tí to videli vo výpise. Áno, tí ho vidia, ako sa správal a presne neboli to nejaké veľké sumy, však samozrejme keď už to prerastie cez nejakú med, tak to už potom môže byť problém, ale toto naozaj bol klient, kde... Ale je to už tak na hrane, lebo je to šport. Všade to na nás vybieha a tak. Takže toto ma napríklad tak nejak prekvapilo, takže treba si dávať na toto pozor. Alebo také tie nevinné splátky telefónov, hej, v niektorých telekomunikačných operátorov, už aj to je vidieť v úverových registroch, hej, čo už teda bolo vidieť dávnejšie, ale to si napríklad ľudia vôbec neuvedomujú, že aj to sa započítava, alebo pokiaľ tomu teda na splátky, môže mi to ako keby znížiť tú moju úverovú angažovanosť. Čiže pozor na to, takže ak stavkujete, tak radšej si vytvoriť nejaký samostatný účet v nejakej zahraničnej banke, napríklad. Alebo cez Bitcoin. Takže takto. Alebo teda vyhnúť sa tej banke. Alebo bankám, ktorí to úplne že prioritne sledujú.
OK, čiže to máme vlastne, čo sa týka nejakých financií, že klient stavkoval. A ako to celé tak nejak poňať a vyhodnotiť z pohľadu takých tých rodinných financií, že teraz chcem kupovať nehnuteľnosť a ako by som to mal celé tak nejak nastaviť. Čo sú také nejaké tvoje doporučenia, keď si vlastne s tým klientom sadneš a predpokladám si, že máš na to nejakú tabuľku, že ako ten klient čo míňa. Asi, banka má tie tabuľky asi také základné, hej? Teda ja mám na to taký pohľad, že príde klient, povie, že zarábam 1500 eur, hej, nie je tam nejaké životné minimum, mám toľko a toľko detí, banka tam niečo odpočíta, zostane toľko a rieši to. Hej. Vy asi tie tabuľky máte trošku iné. No nás, ale teda konkrétne mňa, a teda kolegov v mojom týme, určite ma zaujíma aj to pozadie, pretože ako nie, že by som bola nejaký daňový kontrolór alebo niečo podobné, ale pre mňa je veľmi dôležité a aj potom pre toho klienta, aby si uvedomil, lebo častokrát to tí klienti nerobia, že by si robili prehľad svojich príjmov a výdavkov. Hej? Častokrát zostanú prekvapení, to fakt toľko to míňame, alebo nám toľko to ostáva, alebo nám to naozaj toľko neostáva. Hej? Takže ideme naozaj do detailov, ale to nie je preto, že proste nejakým spôsobom chceme úplne, ale je to dôležité z toho pohľadu, aby si ten klient uvedomil, že popri všetkých tých výdavkoch, ktoré má na stravu, na deti, na svoje koníčky, na nejakú tú základnú réžiu, bude musieť počítať aj s výdavkom hypotéky. Hej? Lebo banka naozaj reálne odpočíta len to životné minimum a možno nejaký záväzok, ak má nejaký úver alebo niečo na splátky. No lenže tá stráva je častokrát vyššia ako to životné minimum, čo ten klient tam v tej banke odpočítava. Hej? Takže toto my potrebujeme poznať a aby sme toho klienta navnímali, aby potom nebol v šoku a zrazu on si kúpi trojizbový byt. Z príjmu to síce vyjde, ale z toho jeho štandardu zrazu zistí, že si musí ukrojiť tam. Takže to je jedna vec, že teda navnímame tú realitu toho klienta, že či naozaj si môže dovoliť aj z tejto strany tú nehnuteľnosť, ktorú si chce kúpiť. A samozrejme tam sú ďalšie výdavky, ktoré prídu, lebo to nie je len hypotéka, ale aj náklady na to samotnú nehnuteľnosť, nájom, elektrika a tak ďalej. Takže my toto všetko tomu klientovi ukazujeme, že teda dobre, bude to navýšenie o 300-400 eur a plus ešte ďalší 200 eur za toto. Hej. Si schopný toto celé dať. Ak áno, poďme do toho, ak nie, tak kde to nejako, hej, ideme poriešiť buď nejako úspora na nákladoch, alebo iná nehnuteľnosť, možno vhodnejšia pre klienta. No a častokrát tí klienti platia z toho finančného sektoru aj veci, ktoré sú buď zbytočné, alebo drahé, alebo nie úplne dobre nastavené. Takže v tomto ponímaní tých klientov riešime naozaj komplexne a pozeráme sa na neho ako na celok. Lebo oni tie veci častokrát jedna s druhým súvisí. Hej? Že napríklad klienti už majú nejaké životné poistenie a platia si za to nejaké peniaze, za čo teda samozrejme chválime a kvitujeme tých klientov, že myslia na seba, hej? A hlavne na tú rodinu, lebo tá hypotéka je veľký záväzok, je to záväzok na 30 rokov, takže treba k tomu aj patrične zodpovedne pristupovať, ale ja teda musím pochváliť teda našich klientov, tak tam už naozaj nebojujeme s tým, že či to musí mať alebo nemusí mať. Hej. Častokrát tí klienti prichádzajú s tým, že jasné, my chceme byť zabezpečovaní a zabezpečení, keby sa nám náhodou niečo stalo. Neviem, či to je tou covidovou situáciou, ktorá bola, si tí ľudia tak viacej uvedomili, ale takže pozeráme sa aj na tie ostatné produkty. No a častokrát potom vychádza z toho, že tá hypotéka so sebou prináša aj tie ostatné veci. Hej. Takže ten klient má naozaj komplexný finančný plán od hora až po ten spodok a myslíme aj na tie ostatné veci. Hej. Aj na tvorbu rezerv, lebo klienti by nemali žiť ako keby úplne nádoraz. Hej. Od výplaty k výplate, ak sa hovorí ľudovo. Presne tak. Hej. A ak by takto niečo malo nastať tou hypotékou, tak treba naozaj zvážiť, že či je to správna kúpa pre toho klienta alebo nie, pretože v tom živote sa nám môže stať čokoľvek. Hej. Čiže ja to zase tak trošku zhrniem, takže keď si robíte nejaký taký rozpočet a idete si brať hypotéku, tak nielen kalkulovať, že či si to môžete dovoliť, ale zakalkulovať tam potom aj následne, že s tou kúpou pribudnú nejaké náklady, lebo budem platiť už jednak tú hypotéku, budem platiť samozrejme nejaké energie, údržbu a všetky tieto veci. A druhá vec je, že ak treba si kupujem byt, som sám, tak asi to možno až také dôležité nebude, ale ak už napríklad mám ženu, rodinu, deti, tak je dôležité asi aj
riešiť práve to zabezpečenie, že čo ak sa mi niečo stane, čo potom s tou hypotékou bude, aby ju buď splatila za mňa teda nejaká poisťovňa alebo splácala banka, sú asi na to rôzne produkty a plus teda kalkulovať aj s nejakou rozumnou rezervou alebo teda tvoriť si rezervu a nejaké percento, aby mi niečo aj zostalo a nech môžem ísť aj napríklad so ženou v nedeľu na zákusok. Áno. A neplatím len hypotéku. A neplatím len hypotéku, ale trošku aj žiť. Bolo Valentína vlastne teraz však, tak to je taká aktuálna. Takže my sme vlastne ani nepovedali, že aký dátum, keď to natáčame, takže dneska je 16.2., aby sme to dali do nejakého kontextu. A tým sa vlastne dostávame aj k nášmu poslednému okruhu na dnešok, viac to už asi nestihneme. Že ako ty vidíš teraz aktuálny ten vývoj na najbližšie obdobie, ako máš nejakú prognozu, ako vidíš, ako to sa to bude celé vyvíjať, čo sa týka sadzieb, hypoték. No, prognoza, alebo to tak nie som úplne analytik, hej, takže to prislúcha skôr im, ale skôr tak, ako to máme my navnímané u nás v spoločnosti a keď sa pozrieme na tie makroekonomické ukazovatele, ktoré samozrejme všetky vplývajú na úrokovú sadzbu, ale úplne ten najväčší, ako keby bod zlomu je práve inflácia, ktorá na tie úrokové sadzby asi vplýva najviac, hej. A vidíme tu teda ten pozitívny trend, že inflácia ide teda dole, klesá, čo teda dáva taký veľký optimizmus na trhu, hej, že ľudia očakávajú, že naozaj tie úrokové sadzby pôjdu dole. Už sa o tom hovorilo, že niekedy koncom minulého roka, neoddialo sa to, hovorí sa o tom, že tento rok. Aj to v podstate ide tým smerom, že by teda mali ísť dole. Len každopádne tu na aj Európska centrálna banka dala také rázne vyjadrenie, že pokiaľ bude mať ten trend, tá inflácia, ten klesajúci, tak budú zmierňovať a budú znižovať úrokové sadzby, ale poprosím klientov alebo všetkých tých, ktorých to zaujíma, tak asi sa už nevrátime na to obdobie 1% alebo 0,5, tak to nikto neočakáva, hej. Skôr to bude také mierny pokles, lebo v tomto budú naozaj tie banky veľmi opatrné, aby sa nespustila zase nejaká lavína, taká nežiaduca lavína. No a zároveň trošku nám zamýšľa karty aj vec, ktorá sa deje napríklad na Blízkom východe v Červenom mori, ktorá samozrejme môže mať dopad na infláciu, ktorú buď zastaví ten pokles, alebo ak by sa tam niečo ešte vážnejšie udialo, môže ešte tá inflácia začať stúpať. No ak by začala stúpať, tak samozrejme sa môže stať, že samozrejme úrokové sadzby nepôjdu dole a môžu ísť ešte hore. Ale tak všetci sme takí optimisticky naladení a veľmi by sme chceli, aby tie sadzby šli dole. Takže toto je taký nejaký výhľad, takže všetko to bude závisieť práve od tej inflácie, ako sa bude toto ďalej vyvíjať. Ak bude klesať a bude mať ten klesajúcu tendenciu, tak môžeme očakávať, že tie úrokové sadzby pôjdu o niečo dole. Hej? Ale to neznamená, že teraz sme niekde na úrovni 4,5 a na konci roka budeme niekde na 2,5. Hej? To by bol až moc veľký optimizmus. Takže tu by som bola naozaj veľmi mierna v tom vyjadrení. Hej. Čiže očakávaš taký mierny pokles, ale báme sa o tom, nikto nemá kryštálovú guľu dneska. Svet je poprepájaný, komplikovaný, čokoľvek môže vypuknúť. Presne tak, vidíte, že toto nikto nečaká. Zrazu sa teraz takéto niečo udialo a je veľmi veľa premených, ktoré to môžu nejako ovplyvniť. No a teraz takouto najväčším otáznikom je práve to Červené more. Ako sa to tam bude vyvíjať. Ja vidím situáciu tiež trošku tak pozitívne. My máme dosť, by som povedal, tak zvýšený za posledné týždne zvýšené dopyty. Aj nejaké predaje sa tak viac menej cítim, že sa to trošku tak rozbehlo. Takže mám na to podobný pohľad, ako máš aj ty. Ja vždy hovorím klientom, že keď potrebujete bývať, tak to riešte a nečakajte, neodkladajte to rozhodnutie, alebo tá situácia môže sa zlepšiť, ale môže sa zase aj zhoršiť. A zase tí, čo chcú nejak takže špekulovať na poklesy ceny, alebo tak vždycky je tam nejaké riziko, takže zvážte si ho. To je presne to, čo aj keď špekulovali napríklad s poklesom cien nehnuteľnosti, tak tie začali klesať už až keď tie úrokové sadzby boli výrazne vysoko. Hej, takže tam je otázka, že či to bolo dobré rozhodnutie alebo nie úplne dobré. No a presne som toho istého názoru, že ak naozaj niekto potrebuje bývať a potrebuje riešiť, tak nech to rieši teraz. A keby už naozaj tie úrokové sadzby šli výrazne dole, tak vždy ten klient si tú hypotéku môže nejakým spôsobom upraviť. Aj tie banky, častokrát tie veľké banky majú veľmi dobré retenčné týmy, ktoré keď klient
klient trošku tak, alebo ten maklér tam začne nejako do toho trošku zasahovať, tak na tú záchranu toho klienta urobia nejakú zmenu. A čo sa teda vlastne dialo, aj keď bol rok 2021, tak sme v podstate využívali tieto retenčné týmy vo veľkom a klientom sme fixovali úrokové sadzby na 10 rokov rádom. Hej. Aj ty si hovoril aj také tie extrémne prípady, že si podarilo za 0,9 na neviem aké dlhé obdobie 10 rokov? 10 rokov alebo za 1,35 na 20 rokov. Hej. Takže tieto hypotéky si myslím, že sú také výstavné, že klienti aj zarámovať úverovú zmluvu, pretože otázka, že či sa niekedy dopracujeme k takýmto úrokovým sadzbám. To už je asi také science fiction. Hej. Takže netreba ako keby otáľať s tým, pretože naozaj nevieme to úplne posúdiť. Ten trh a ekonomika je taká nevyspytateľná v niektorých momentoch a naozaj Európska centrálna banka sa vyjadrila, že pre ňu bude podstatná inflácia. A aj keď to bude mať za následok možno nie úplne super ekonomický rast, alebo že sa ten ekonomický rast zastaví, tak jej to nevadí nejakú dočasnú dobu, ale teda tá inflácia bude priorita, ktorá samozrejme potom vplýva aj na úrokové sadzby. Takže treba riešiť, nečakať. Treba určite riešiť, nečakať a hovorím, ak to naozaj rapidne padne dole, hej, ak by takéto nejaká motika vystrelila, tak samozrejme vieme tým klientom pomôcť, vieme im ich usmerniť a podľa mňa sa asi zase znova spraví nejaký konkurenčný boj aj v rámci bank, hej, že budú mať záujem o tých klientov, takže budeme to vedieť vyriešiť. Dobre. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišla do nášho podcastu. Boli to naozaj také zaujímavé informácie. Dneska sme to pojali tak viac všeobecne. Dúfam, že príjmeš pozvanie znova do ďalšieho dielu, kde sa už budeme venovať nejakým veciam možno podrobnejšie a tak viac do hĺbky. Takže ešte raz ďakujem. No ja ďakujem teda takisto za pozvanie, bolo to veľmi príjemné. Sa tešiť na budúce. Divákom, ktorí to vydržali sledovať až do konca, tak ďakujeme za pozornosť. Pozerali ste realitný podcast zo Žiliny, kde hosťom bola Monika Poletová, finančnička. Dúfam, že sa teda uvidíme znova. Ja vám ďakujem za pozornosť. Budem rád, ak dáte odber nášho realitného kanálu a budeme sa vidieť tým pádom pri ďalších videách. Na dnes je to už teda všetko a ja vám ešte prajem krásny večer. Takže majte sa pekne. Majte sa. Ďakujem.